Je čas na jesenný recept, a to na bravčové kocky na lesných hubách s ryžou. Tu máme takéto bravčové karé, pol kila, nakrájala som ho na kocky, takisto aj cibulku, ktorú som trošku takto opražila. Šupla som k nej to mäsko, čiže bravčové kocky. Potom som ešte pridala rastcu, mletú rastcu podotýkam, cesnak. Kto máte čerstvý, pridajte si čerstvý. Ja som ešte pridala túto domácu papriku, trošku. Podliela som vodou, pridala ešte bobkové listy, nehala dosyť. A potom som následne pridala tie huby, ktoré som si trošku dala vymočiť. Pridala som ešte to hubové korenie, ktoré mám rada. A nechala dusiť cca tak dokopy 40 minút. Urobila som si ryžu zatiaľ. No a samozrejme zátrebku zo smotany na varenie a 3 lyžy z hladkej múky. No a tuto už je vlastne tá omáčka hotová, trošku zhustnutá. Mäsko okoštujeme, dochutíme samozrejme solou, korením podľa chutí. A voilà, obed je na stole, dobrú chuť. Tak vám ďakujem za zhliadnutie, majte sa pekne a čus!